Rovinnosť podkladu by nemala výrazne prekročiť hodnotu 2 mm na 2 m dĺžky. Súčasťou kompletnej dodávky podlahovej izolácie Izover sú aj podlahové pásiky. Samotné uloženie izolácie začíname vždy týmito pásikmi z minerálnej vlny, ktoré zabraňujú prenosu krokového hluku do bočných stien a ostatných častí konštrukcie. Bez tohto opatrenia by účinnosť krokovej izolácie bola výrazne nižšia. Podlahová izolácia sa dodáva v balíkoch v doskovom formáte. Kladením dosiek začíname od kraja miestnosti položením celej dosky. Pri rekonštrukciách sa musí doska tvarovo upraviť podľa rohov stien, aby kladenie ďalších dosiek išlo jednoducho pozdĺž steny. Modernou alternatívou radiátorového kúrenia je podlahové vykurovanie. Systémové tvarovky z fenového polystyrénu sa položia priamo na minerálnu vlnu bez ďalšej separácie. Do tvaroviek sa vložia vykurovacie rozvody. Celá skladba sa spevní roznášacou vrstvou z betónu alebo anhydridu. Po vytvrdnutí roznášacej vrstvy sa orežú vyčnievajúce podlahové pásiky. Položí sa nášľapná vrstva podlahy a styk podlahy so stenou sa prekryje soklovými lištami alebo ukončujúcimi profilmi podľa druhu povrchovej úpravy.